sestry, milí priatelia, otázka pre ženy. Aký prací prostriedok doma používate? Persil? Woolite? Ariel? Každá asi máte možno tak už vytipovaný, ktorému dôverujete, že dobre operie to vaše prádlo. Naozaj tá dôvera je dôležitá napríklad aj pri iných prostriedkoch, nielen pracích, aj pri dopravných prostriedkoch. Dôverujeme svojmu autu, že nás dovezie, mnohých aj do kostola ste prišli mnohými autami, lebo dôverujeme svojim nohám, že nás donesú do kostola, hoci niektorí už celkom nie však, musíme mať aj pomocníčku, ktoré tiež dôverujeme, keď sa o ňu oprieme. Dôvera je viera, že to proste funguje, že dosiahneme týmto prostriedkom nejaký cieľ. A je dôležitá nielen v týchto veciach materiálnych alebo prirodzeného života, ale dôležitá je aj pri prostriedkoch Božej milosti, ktorými sú sviatosti. Keby sme napríklad neverili, že spoveď, teda sviatosť zmierenia, nám odpúšťa hriechy, teda sprostredkuje mier medzi Bohom a nami, tak potom by sme asi neboli pred Vianocami na tú spoveď išli. A pri svetom prijímaní, čo je najčastejšia sviatosť, ktorú ako si používame, sa tento úkon viery vyžaduje aj vyznať. Povieme amen. Tak to je. Verím, že to je Kristovo telo. To nie je v úzovkách oblátka. Prijímam Kristovo telo, tú vieru vyjadrujem tesne pred samotným prijímaním. Katolická náuka v tomto smere je taká, že ono to funguje tak či tak. Ten Kristus tam je prítom nezávisle od mojej viery, ale aby som ja mal z toho úžitok, tak na to už je potrebná tá viera. Teda je potrebná pre správne použitie, pre využitie sily, ktorú sviatosť v sebe ukrýva. Máme ďalšie sviatosti však. Je potrebný úkon viery, alebo postoj viery aj pri sviatosti manželstva. Pri manželstve tiež platí ako pri Eucharistii, že manželstvo je platné, keď sme povedali podľa kanonickej normy, to je kňaz a dvaja svedkovia, keď sme pred nimi povedali svoje áno, tu v kostole, ale podľa slovenského obradu, verím si ťa, sľubujem ti vernosť, úctu, lásku na celý život. Manželstvo je platné. Ale ide k tomu aj hneď milosť alebo dotácia duchovnej sily. Netreba tam tiež nejakú vieru. Keď som bol pred chvíľkou na polosmičke vo Farskom, tak mi taký ten manžel kýva, že treba. Ale akú vieru treba? V čo vlastne máme veriť pri manželstve? Mám veriť, že moje zaľúbenie, moja cesta k oltáru, moje áno, či celý môj život s ním, s ňou, to nebola náhoda. Že je to Boží plán spásy pre mňa. Že to nie je len vec hormónov, alebo vášne, alebo mojej voľby. Že je to vôľa Božia. Že to On takto chcel. Ako spieva Janko Marašovský vo svojej piesni, od svojho zrodenia, nevediac o sebe, kráčajú u sebe ona a on. Boh mi naplánoval tohto človeka pre môj život. Samozrejme, ak som ho nezískal nejako podvodom alebo nejakým iným divokým spôsobom, únosom či ako, a vtedy by to manželstvo bolo neplatné. Ale ak som úplne prirodzene do toho išiel, tak môžem sa počas celého života a trvania manželstva oprieť o to, že Boh to takto chcel. Že to nie je len o nás dvoch, že je to aj o ňom.
Čo samozrejme neznamená, že všetko v tom manželstve musí byť 100%. Ale už to vôbec neznamená, že všetko bude podľa mojich predstav. To nikdy nebolo a nebude v žiadnom manželstve. Bo každý máme iné predstavy, takže to nie je reálne. A vidím aj množstvo príkladov, ako veľakrát sa tí manželia musia vytrápiť, aby dozreli v láske, ale aj, aby dozreli vo viere. My sme počuli v dnešnom druhom čítaní o Abrahámovi. Abraham je otec viery pre 3 svetové náboženstva, ale ako dlho mu trvalo, kým uveril základnú vec svojho vzťahu. On uveril, že Boh ho volá a že má akoby byť nositeľom tejto myšlenky viery v jedného Boha v politeistickom svete. Tam nebolo takej viery nikde. On odchádza dokonca od svojej rodiny, aby založil nový národ, nový priestor hľadá pre nové náboženstvo, tak to môžeme povedať smelo. A samozrejme, ak to má byť, tak chce a prirodzene túžili potomok bol a potomkovia boli jeho deti. Ako sme dnes počuli, hovorí, Bože, a ty si mi nedal si mi syna, tak o čom to celé je? A pritom sľubuješ, že bude mocou mnohých národov. A potom to aj skúšali so Sárou inakšie, v dnešnom ponímaní si zvolili náhradnú matku, ona mu dala svoju súšku, že si budú adoptovať jej dieťa. No a to tiež, vyšlo to síce chlapec bol Izmael, ale to nebolo to práve. Boh mu hovorí, nie takto. Ty musíš veriť. Veriť, že Sára je tvoja žena. So Sárou budeš veriť. Spolu ste jedno telo. Od vás vychádza to potomstvo, ktoré má prísť. A o tomto v závere bolo, že naozaj napriek Abrahámovmu veku splodil syna, ktorého nazvali Izák. Dlho mu to trvalo, kým uveril Bohu v tejto oblasti. A to dozrievanie naozaj veľakrát je aj v našom živote. Ale o tom to je. Aby som uveril, aby som veril, dôveroval, aj pri všetkých krízach, že tento človek tu nie je náhodou vedľa mňa. Že mi ho dal Boh. Spolu s ním mám plniť Božiu vôľu, Boží plán spásy pre mňa. Dal mi ho nielen preto, aby som tu bol s ním šťastný, ale aby som spolu s ním dosiahol nebo, teda večné šťastie. Naozaj, teda napriek našim niekedy nesplneným snom alebo plánom, viera nám hovorí, že je to práve o tomto mužovi a o tejto žene. A takto, keď sa pozeráme na vzťah v tejto viere, tak potom každý úkon lásky medzi manželmi, či už slovný alebo telesný, je zároveň amen Bohu. A prichádza s ním a cezeň Božia milosť, Božia sila, dotácia, duchovná pomoc pre spolužitie manželov. Veríte tomu? Či nie? Môže to byť tak? Je to tak, nebojte sa. No, tak môžete to vyznať, nemusíte to vyznať samozrejme, lebo zvykne byť po kázni vyznanie viery. Dnes to vyznanie viery nebude tradičné, ale bude obnovenie manželských sľubov, ktorých manželia vyznáte. Nielen, že veríte v Boha, že existuje, ale že veríte Bohu, že vám dal tohto partnera pre váš život. Poprosím ministrantov, zoberieme papiere, rozdáme. Máte tam aj ten text manželského súhlasu, obnovenia manželského súhlasu. A súčasne tam máme aj také modlitby za partnerov. Zoberte si možno aj tí, ktorí ste tu iba jeden raz doma, aby ste sa mohli modliť doma a potom to nejako vyjadríme. Anselm Green napísal takú knihu o požehnaniach a vlastne tam sú aj tie modlitby za manželského partnera a za rodičov, ktoré sme vám pripravili spolu s bratmi kaplánmi.
aby ste aj potom doma mohli pokračovať v tom ponímaní svojho partnera naozaj ako Božieho daru pre seba samého, ako požehnanie pre vás. Môžeme teraz postaviť. Drahí bratia a sestry, keď ste prijali sviatosť manželstva, Pán Ježiš vás posvetil za kresťanských manželov. Sľúbili ste, že budete žiť v úprimnej láske a vo vzájomnej úcte cez celý život a že ste ochotní s láskou prijať deti ako Boží dar a vychovávať ich podľa Kristovho evanjelia a podľa zákonov jeho cirkvi. Dnes na sviatok svätej rodiny, keď nám cirkev vyzdvihuje svätú rodinu ako žiarivý vzor, zhromaždili ste sa pred oltárom v dome Božej rodiny, aby ste prijali osobitné požehnanie pre svoj manželský a rodinný život. Aby ste na orodovanie svätého Jozefa a Panny Márie zveľaďovali svoju lásku, žili ako domáca cirkev Božej milosti a boli pravými svedkami viery v Ježiša Krista pre svoje deti. Môžeme sa chytiť za ruky, manželskí partneri, spolu čítať ten text obnovenia. Pripravení? Pred oltárom nášho Pána Ježiša Krista obnovujeme svoj manželský súhlas a prosíme Pána, aby sme žili v jeho milosti a láske. Tak nám, Pán Boh, pomáhaj. Odpovedáme, velebíme ťa, Bože. Velebíme ťa, Bože, Otče, že Tvoj Syn žil v ľudskej rodine a mal účasť na jej starostiach a radostiach. Velebíme ťa, Bože. Velebíme ťa, Bože Ježišu Kriste, že si povýšil manželstvo na sviatostný zväzok. Velebíme ťa, Bože. Velebíme ťa, Bože, Duch Svätý, že prebývaš v čistých srdciach vo svojom chráme a naplňaš nás svojou láskou. Velebíme ťa, Bože. Bože nebeský Otče, zachovaj a ochraňuj týchto manželov a ich rodiny vo svojej milosti. Urob ich pokojnými a šťastnými. Daj, aby aj v ťažkostiach a bolestiach stáli jeden pri druhom a navzájom si slúžili, ako Tvoj Syn slúžil nám. Udel im aj ich deťom svoje požehnanie, aby stále žili v Tvojej láske a raz sa stretli v Tvojom nebeskom domove. Skrze Krista, nášho Pána. Amen. Bratia a sestry, zhromaždili sme sa ako jedna rodina, spojená tou istou vierou v Otca, ktorému predkladáme svoje modlitby a dúfame, že ich vyslyší. Dôverou